Ahoj, moje meno je Drahoslav a vítajte pri mojom novom videu. Dneska som sa chcel podeliť o myšlienku, na ktorú som prišiel, keď som pozoroval svet okolo seba. Ja som totižto človek, ktorý rád sleduje ľudí okolo seba, pozorujem ich, ako sa správajú jeden k druhému, ich reč tela, všetky neverbálne časti. Načítavam atmosféru, ktorá medzi nimi je, čítam, vidím, akú polohu tela zaujímajú navzájom, čítam z ich tváre, podľa ich mimiky, čítam to, čo majú v očiach a za každým ma to fascinuje. Hej, robím to už od nepamäti a vždy ma to proste fascinuje. Trochu mi to pripomína také tie dokumentárne filmy, kde nejaký kameraman natáča nejaké tigre alebo nejaké túlene z diaľky a je tam potom nejaký odborník, ktorý sa k tomu vyjadruje a komentuje to, že keď sú, ja neviem, nejaké dva tigre spolu, že ako proste tá ich interakcia, čo to vlastne znamená, a je to taký pohľad z tretej osoby, taký nezainteresovaný a v podstate aj taký nesúdiaci, tak vlastne toto mi beží hlavou 24/7, keď pozorujem ľudí okolo seba. Minule som takto kráčal po obchode a pozoroval som ľudí okolo seba, ako to vždy robím. Všímal som si ľudí, ktorí sedia na káve, rozprávajú sa, alebo som si všimol, že niekedy tam sa vedú aj nejaké pohovory alebo nejaké firemné záležitosti alebo niečo také. A všimol som si takú jednu situáciu, kde boli zúčastnení traja ľudia. Bolo to malé dievčatko, 6-7 ročné, potom pri ňom žena, ktorá vyzerala, že to asi jej mama, a taká staršia osoba, ktorá snáď bola možno babka alebo nejaká učiteľka. A všimol som si takú na tvári tej staršej ženy taký pohľad takého sklamania a bol smerovaný k tomu dievčatku a na tvári toho rodiča, tej matky, som si všimol taký súhlasný pohľad sklamania, že vlastne súhlasí s tou staršou ženou a tiež to bolo venované tomu malému 6-7 ročnému dievčatku. Mohla mať 6-7, možno 8 rokov. A nakoniec som vyčítal aj pohľad sklamania z tváre toho malého dievčatka. Bolo to sklamanie zo samého seba. A celá tá atmosféra mala takú farbu takého neprijatia a neakceptácie druhého človeka. Ja som i hneď dostal flashbacky alebo spomienky na moje detstvo a na to, ako často som sa dostával do takýchto podobných situácií ako dieťa, a tak som kráčal ďalej po obchode a tak som sa zamyslel, že ako tmavé dokáže toto miesto byť, a pod pojmom toto miesto myslím túto zem, že ako tmavé to častokrát dokáže byť. 6-7 ročné dieťa nemá absolútne žiadne potuchy o tomto svete, je to úplne krehká, zraniteľná bytosť a o slobodnej vôli sa tiež dá ťažko rozprávať pri 6-7 ročnom dieťati. Možno to vyzerá, že to preháňam alebo že som precitlivý, ale mne ide o taký ten všeobecný pohľad, že ako tmavé dokáže toto miesto vlastne byť a aké necitlivé to dokáže byť k druhým ľuďom. A pre takých citlivejších ľudí, ako som ja, je to o to viac viditeľnejšie a citeľnejšie. Láska nepozná žiadne výčitky, žiadne sklamanie, žiadne pocity neprijatia a už určite nie voči deťom. Neláskou môže človek dosiahnuť životné naplnenie možno nejakého druhého človeka, že žijete nie život podľa seba, ale podľa druhých ľudí, a toto ale nie je šťastie. Láska
život v láske, vzájomnom prijatí a vzájomnom rešpekte vedie k tomu, že každý dokáže nakoniec dosiahnuť nejaké životné naplnenie. Prečo som toto video nazval, že som hrdý na to, že si to zvládol? Pretože som skutočne hrdý na to, že si zvládol všetky tieto tmavé a neláskavé časy vo svojom detstve a že vlastne aj dnes ešte stále čelíš častokrát v živote týmto neláskavým a tmavým prúdom tohto sveta a vlastne stále sa dokážeš popri tom usmievať. A toto vraví o tebe, že si silná osoba, láska ťa príjma takého, aký si a miluje ťa s tvojimi darmi aj s tvojimi mínusmi. Láska nepozná žiadne súdenie ani žiadne hodnotenie. Láska vie, že tvoje dary sú pre tento svet veľmi potrebné a že tvoja osobnosť a tvoja osoba na tomto svete je tu veľmi vítaná a aj veľmi potrebná. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Mám vás veľmi rád. Nezabudnite sa milovať a akceptovať taký, aký ste. A ja sa s vami veľmi rád stretnem pri nejakom ďalšom videu. Čaute.